Dal som ti like, takže sa snaž. Niečo ti dáva ten like, či nie? Už asi sme live, aspoň dúfam. Tak vítam všetkých pri tomto zápase priateľskom s Viktorom, s aktuálnym majstrom Slovenska. Prajem vám dobrý večer teda aj. No a dúfam, že je počuť aj Viktora, ktorý má teda kameru zapnutú, ale neviem, ako to bude so zvukom, takže keď sa Viktor pozdraví, tak možno môžete dať vedieť, že či je počuť aj jeho. Dobrý večer, prajem. Tak, dúfam, že je všetko v poriadku a môžeme začať hrať. Moment, ja sa musím nastaviť takto. Dobre, nemám žiadnu informáciu od divákov, že či je počuť zvuk. A Magiland píše, že je ho počuť, takže ďakujem pekne. Dobre, tak teda ideme na to. Bude to prebiehať tak, že hráme partiu. Ja vypnem zvuk Viktora, respektíve on nebude komentovať. Počas partie komentujem skôr ja. A potom po partii dám slovo aj Viktorovi, on povie o tom, ako to hodnotil tú pozíciu, čo zvažoval, čo prepočítaval, aké varianty, a z toho vznikne možno aj nejaká analýza. Takže po partii akože sa pozrieme na tú našu partiu, no a potom zahráme druhú a tiež sa pozrieme aj na tú druhú. No, je nás počuť obi dvoch, takže zhruba takýmto spôsobom by to mohlo fungovať, verím, že to pôjde. Viktor, si pripravený? Vždy pripravený, Viktor, dobre, super, takže ja teda ti posielam výzvu, alebo teda ty si poslal, fajn, takže poďme na to, A4, Karol Kahn, no dobre, tak D4. Moment. Dobre, Viktor si už vypol zvuk, takže je len taký teraz ako nemý film. No, klasický karokan, ale hovorím, Viktor potom len išlo o to, aby sme sa neprekrikovali. To je hlavný úmysel tohto a potom po partii Viktor bude tiež komentovať a hodnotiť. Dobre, toto je taký normálna varianta karokánu, s týmto kôň D7 sa to hráva možno menej ako SF5 a kôň F6, tu je silné kôň G5, s tým, že po H6 prípadnom prichádza kôň E6 za bieleho a potom dáma H5 mat, keby to zobral, takže niečo v tomto zmysle, po kôň F6 tiež strelec D3, H6 je kôň E6. OK. Tu sa normálne hrá E6, lenže teraz keď už zahral E6 čierny, tak si zavrel svojho strelca. Tak to môže byť bielý rád, že sa tak stalo. A teraz kôň F3. Zase na H6 je kôň bere E6, taká obeť jazdca. A ja som ešte chcel urobiť to, že zapnem, potom počas analýzy to vypnem, ale teraz zapnem ešte hudbu ako taký podmas. Ale potom, keď budeme s Viktorom analyzovať, tak samozrejme hudbu vypnem. Okay. Strelec D6, dáma E2. Teraz je to taký variant, že H6, kôň E4, kôň E4, dáma E4. To očakávam, že sa stane. Potom zase mi napadne dámu. No uvidíme, čo Viktor bude hrať. Ja sa priznám, že som sa príliš nepripravoval, teda, lebo Viktor má strašne široký repertoár.
Od neho sa dá čakať všeličo, aj Škandinávka, aj Alechinka, Najdorf, v podstate teraz hrá Karokan, niekoľko ako dobrých otvorení hráva, takže tieto partie sa nerozhodnú v teórii, to určite nie. H6, áno, kôň E4, teraz to vezmem dámou. A teda po kôň F6 prichádza dáma, teda dáma E2. Lebo po dáma H4, tá dáma je tam taká neistá. A existuje veľmi známa pekná partia od Karpova. Neviem, s kým to už hral, ale viem, že po kôň F6 dáma H4 má čierny výborný ťah, jeden taký veľmi prekvapivý. Aj keď asi neviem, či stojí lepšie. Možno, že nestojí objektívne lepšie, ale... No, poviem o tom, keď to až zahrá Viktor. Keď až zahrá kôň F6, tak potom sa k tomu dostaneme, lebo nemusí ísť kôň F6. Aj keď neviem, čo iné by urobil. No a vy sa môžete samozrejme zapájať do chatu, kľudne ako píšte, čo by ste, nejaké navrhované ťahy, čo by ste ako chceli hrať a tak, nebudem to považovať za radu, skôr to budem považovať za vaše zapájanie sa do diania. A budem veľmi rád, keď tak urobíte. No, teraz dáma H4, keby som zahral, tak tu je taký silný ťah, král E7. Veľmi prekvapivý ťah, lebo zahra G5 potom, alebo teda hrozí G5 zahrať. A tá dáma tu bude chytená, čiže... Pozor, toto král E7, no. A dáma E2 je bezpečnejšie za bielého. A teraz ako vravím, v tom otvorení čierny má nevýhodu v tom, že má slého strelca na C8, že ho má zavretého tým E6. Keby mal strelca povedzme na F5, na G4 napríklad, keby ho mal teraz, no tak stojí výborne. Hej, všetky figúry vyvinul, nemá žiadnu slabinu, ale teraz má problém s týmto strelcom. Obyčajne sa čierny snaží zahrať B6, B7 a C5, možno dáma C7 nejak takto rozohrať. A ešte vzhľadom na to, že ja mám pešiaka v centre a čierny nemá pešiaka v centre, tak mal by sa snažiť tiež mať pešiaka v centre alebo vymeniť toho môjho. Čiže C5 je typický plán za čierneho. Bielý teda normálne zahrá, urobí malú rošádu a nejak sa vyviniem už. Dosť možné, že aj takto. Nie som úplne presvedčený o tom, že či B3 s B2. Ale rošádu urobím. OK. B6. Za čo som vravil, že strelec B7? No a teraz je problém, že... ja môžem ísť teda B3 s B2. Lenže po B3, že či ja nedostanem kôň D5 totiž to. A to je C4, kôň F4. Ja si myslím, že čierny mali ísť najprv rošádu, nie B6. Možno, že chce ísť veľkú, ešte aj toto je možné, že... Čierny sa snaží robiť veľkú rošádu. Ja idem asi B3. Problém je, že keď dám strelca na B2, tak mi zahra kôň D5, kôň F4. Tu budem mať dieru. Takže... Možno C4 najprv. To zaujímavé, no tak on môže ísť aj cez H5, čiže aj keď aj dám C4 niekedy, tak... Môžem dať aj H5.
No dobre, idem B3. Uvidíme, čo z toho bude. Ja teoreticky môžem nechať aj dvojicu strelcov, aj keď to by som nerád robil. Ale teda chcem urobiť teda ešte 3 vývinové ťahy. Namiesto B3 mohol som ísť aj SD2, jednoducho sa vyvinúť. Ale ja chcem z toho strelca na tejto dlhej diagonále. Bude asi lepší strelec. Dobre, a teraz zahrám strelec B2. On totiž ešte nemá stále urobenú rošádu. Nie je jasné, že kde ju bude robiť, že či chce veľkú rošádu alebo malú. No, zaujímavé, veľká rošáda by bola taká akčná. Vznikli by rôznostranné rošády, on by potom možno chcel G5, G4, zároveň jeho král na C8 by bol trošku oslabený. Ja mám vravím centrum, čiže ja by som dal veže do centra C4, D5, nejakým takým spôsobom sa snažiť preraziť cez centrum. Ale ako si môžete všimnúť, tak tá čierneho štruktúra je veľmi pevná, nemá slabinu zatiaľ. Chce C5 urobiť. Je to také, no dokonca ešte môže urobiť aj to, že dá iba vežu na D8 a kráľa na F8, aj to môže urobiť a potom ísť. No, G5 asi nie, lebo tento strelec sa tu rozohrá, to nie je, to je blbosť. Ale sú aj také situácie, že zahra KF8, no. Obzvlášť, keby zahral teraz C5, možno šach. KF8, hej, niečo v tomto zmysle, že ten král na F8 nie je až taký zlý. Jazdec D5 ide, áno, ide po tej dvojice strelcov. To je dobrý ťah, ale myslel som si, že proste budem robiť vývin a nebude mi to vadiť. No možno mi to vadí, no. OK, môžem ísť nejak dámov niekde. Dobre, ideme sem. Ja viem, že dvojicu strelcov mi vezme, no ale už. Už čo už. Kamil píše, že takúto pozíciu sme mali simultánke. Mne sa to marí, áno, že niečo také, ja som už hrával takéto niečo podobné, ale pokiaľ viem, tak Kamil asi nehral jazdec D5, jazdec F4. Keď sa nemýlim. A neviem teda presne v ktorej simultánke to bolo, pretože som hral dve. Ale už určite mi to niekedy vzniklo, no, bielými. Teraz akože on môže zobrať dvojicu strelcov, to je fajn, ale ja zahrám dáma E3, dáma bere D3. A mám dosť dobrý vývin, no. Môžem ísť kôň E5 potom. Asi by som to predsa len radšej hral za čierneho. Páči sa mi, že získal strelca na D3, ale nič sa také strašné nedeje. Tam veža E1, kôň E5. Tento strelec je silný na B2. Stále keď urobí malú rošadu, tak tam bude útočiť. A keď neurobí malú rošadu, tak tiež tam bude útočiť. Nemôže G5 tak ľahko. Takže sú tu možnosti, no. On tiež zvažuje, že či teda zobrať hneď tohto strelca, alebo najprv sa nejak ešte vyvíjať. Možno by sa rád aj vyvíjal ešte. Ja si myslím, že zvažuje, kde dať kráľa. Uvidíme po partii, čo bude hovoriť. Ale ja si myslím, že zvažuje. Ja ho teda nepočujem, ani vy ho nepočujete. On mňa možno počuje, takže ja neviem, že či má zapnutý môj prenos alebo nie.
Takže asi aj vidí to moje komentovanie, ale tak... Na druhej strane ho to môže aj rušiť, čiže chápem, keby to mal aj vypnuté a nepočúva. Ja si myslím, že teda zvažuje, že či urobiť veľkú alebo malú. A vidno mu iba vlasy, teda žiaľ, no ale nalepený na kamere. Teda na monitore. Kôň F4, hneď. OK, tak dáma E3 som chcel ísť. Aha, a teraz takto. Zaujímavé, pretože kôň E5, aha, tam není vidlička. Kôň E5 visí kôň. Kôň bere D3, veža bere D3. Môže ísť F6, to si oslabí E6. Môže ísť C5, to je tiež možnosť. DC5, SC5. No má G3. No, koň E5 je určite ako ťah, lebo ja mám polotvorený stĺpec, toto je predsunutý bod pre jazdca na polotvorenom stĺpci, čiže koň E5 sa núka ťah. A núka sa aj veža E1. Núka sa aj veža E1 určite. S myšlienkou SF1. Stiahnuť sa strelcom a keď vezme C5. Kôň E5 sa mi viac páči asi. On to teda môže zobrať toho jazdca, hej, ale... To vedie do nejakej takej remizovej asi pozície. Moment, veža E1, kôň D3. Povedzme, že veža D3, C5, DC5, SC5, SD4. To má aj sobere F3. Asi SD4 nie, no ale tak je to... Je to zaujímavé, no. Kôň E5, kôň D3, veža D3, C5, tak, dáma G3, veža D3, JD3. Dáma G3, HG3, vysi tam. Dobre, idem kôň E5. Aha, G5, hneď G5 a tempo. Wow. Wow, to som nečakal takto. No samozrejme, tento jazdec je silný, takže teraz on dokonca hrozí C5 a na G2 mi bude tlačiť. Ale, no dobre, ja môžem ísť veža E1, povedzme. Nič sa také strašné nedieje. Rozmýšľam na CE4, ale to je F5, SF3. To je divné, no. Možno F6, najprv ne F5, F6. Kôň C4. No nie, ja idem takto. Idem veža E1. Nejako, s tým SF1 chcem pokryť G2. Keď zahra F6, idem kôň F3, oslabil si E6 z pešiaka. S týmto som spokojný, no. SF1, idem ďalší ťah. Uvidíme, no. On môže aj hneď teda C5, nemusí brať toho strelca. Keď dá C5, SF1, zoberie CD4, SD4. Ono keď zahrá nejaké F6, tak on musí rátať aj s ťahom jazdec C4, nielen z jazdec F3.
Dokonca možno aj jazdec G4. Mám veľa tých ťahov, čiže F6 je dosť záväzné za neho spraviť. Aj koň G6 konec koncov, lebo... No, ale záleží v akej verzii, hej, lebo ja skôr rátam, že už budem mať stelca na F1. Keď zahra kôň D5, kôň D5. Ťah kandidát, ktorý som nevidel a teraz... Ja keď uhnem niekde dámu, napríklad dáma E2, tak jednak má aj kôň F4, má aj SB4. Čo mi môže vadiť, že mi ako vojde tu tými figurami. Takže láka ma zahrať dáma D2, aby som to pokryl. A on keď zahra F6, tak ja zahrám koň F3 a on zahra G4 a potom mi vezme na H2. Aha. Ojoj. Tak toto je nemilé. Môžem ísť dáma H3 možno. Dáma H3 zahra SB4, tam mi vletí, no. Tam mi vletí figurami. Mhm. Ešte nejaké H5. Možno dáma F3. Napadnúť F7. Ale idem pod toho strelca, to som nechcel urobiť, no ale asi dáma F3, SB4, mám aj na F7. Keď dá C5, tiež na F7. Keď dá F6 vezmem, idem dáma F3. Veľmi som nevidel iný ťah, pretože hovorím, inak by mi dal F6, G4 a to by bolo blbé, no tak dáma F3. Teraz na kôň F4 mám aj s E4 snáď a už na C6. F6. F6 mohol urobiť, ale teraz... Wow. No mám niečo na výber, mám na výber C4. Môžem zahrať C4, to vyzerá dosť divne. Zoberiem. Možno to môžem urobiť, C4. Alebo hneď jazdec G4. Keď zahrám hneď jazdec G4, F5 jazdec E5 to mi nevadí, H5. Môže mi vadiť H5, jazdec bere F6 a veža F8. Strácam niečo asi. No ale keď zahrám C4, on uhne. Kde ja pôjdem koňom? Aha, môžem ísť na G6. Uf, no ale zamotávam sa tým koňom tam strašne. Možno hneď koň G6. Sa H2, král H1. Potom beža bere E6. No ale zamotal som sa, no. Idem tak, hneď. C4 mi vadilo, koň F4. Vítam samozrejme všetkých divákov, aj teda vás, čo komentujete, aj tí, čo ste len tak v pozadí, ticho, ale môžete sa zapájať kľudne, ste vítaní. No dobre, veža E8, samozrejme, a teraz na C4, totiž to ja môžem aj zobrať možno, tak SF5,
To je divné teda, no asi je to divné. Tak. Tam má F7. Potom má ešte kôň C7. To neverím tomuto veľmi. Ale môžem ísť dáma H3. Mám tu rôzne ťahy. Dáma H3, dáma bre H6 vyzerá celkom fajn. Kôň F4, dáma bre H6. Že by som zahral dáma H3. Kryjem aj H2 zároveň. On možno pokrie dáma F7 a zahrám dáma bere H6. Aspoň trošku pokriem tohto koňa. Ach, není to nič mocné. Tak. Alebo C4, F4, F4. Dobre, ja idem C4 teda. Ja idem C4, kôň F4 je kôň F4. Možno môže vložiť CH2, aha, to som... CH2, král H1. Kôň F4. To môžem aj zobrať G3, dáma F6, to asi nie. Aj keď, no, G3 je C5. G3 nikdy nebudem môcť zahrať, to je blbosť. Môže zobrať tak. Asi môže. Tak som mal ísť možno dáma H3 najprv. Chcel som ísť dáma H3, dáma F7 a tak som mohol ísť C4 možno. Až v tejto verzii. No jasné. Áno, takto som to mal urobiť. Matbro, vitaj. SH2, no veď práve. Aj KF1 som mohol zvažovať, no nič. Tak, dobre, kôň F4. Si vyčítam, že som tam nešiel to dáma H3. No nič, čo s tým? Dobre, tak. Teoreticky možno môžem ísť veža bere E6, SF4, veža E6, veža E6, SF5. Teraz to nejak pokrie. A ja mám D5 potom. Ja mám D5, CD5, ED5. Wow. Ja viem, či to ide, asi, no, možno to ide. CD5, KC7. Som strašne zavesbený potom, no ale... Uf, mohlo by to fungovať, nie? Veža E6. Veža E6, SF5. Dáma E7. Mám aj dáma G4. Alebo dáma H3. On to pokrie, to zase napadnem. On to pokrie kráľom a ja dám D5. Aha, on to vezme, ja vezmem, on vezme. Takže veža E6, veža E6, SF5, dáma E7, D5 hneď. Tak, ale ja som potom vo väzbe. KB8. KB8 je ale sobere E6, veža E6, DE6. SF3 mám veža bere D8. No poďme, no. Nie som o tom presvedčený, ale skúsme.
Sf5d5. To môže pokryť vežou. Ja môžem aj dama h3 a tak d5, hej, čiže keď on zahrá napríklad tak, dama h3, povedzme dama d6, d5. Aj keď som potom vo väzbe. Ale to nič, že som vo väzbe, to nevadí. Čiže tak, sd5 a teraz je celý povezbený. Wow. Wow. To je ťažké celkom. Viktor neverí vlastným očím. No, Viktora nie je slyšet teraz, aby sme sa neprekrikovali, aby sme sa nepočúvali navzájom, ako to komentujeme, ale po partii mu dávame slovo a budeme analyzovať. No dobré, a teraz dáma H3 alebo D5 hneď. Môže byť aj D5 hneď, CD5. Tam nemám ani veža C1, nemám tam nič, dáma H3. Alebo dáma G4, tam dáma H3. Alebo veža E1. Nie, dáma. OK, dáma H3. Jej, dáma D7. Dáma D7 a to som došiel, hej. Mi hrozí mat. Tak toto je nepríjemné, toto je... Jasné, dáma D7, ťah. No nebola to korektná obeť na tom E6. Ja som išiel do niečoho, čo som nemal dobre zrátané a žiaľ, teda to nevyšlo. Môžem ísť CC3. To už není to, čo som chcel. Možno G3 je ťah ešte. Dáme G3. Je to blbosť, že to otváram toho kráľa, ale... Už čo mám hrať, no? Potom dám kráľ G1 a D5. Alebo kráľ H2 možno radšej, kráľ H2. Povedzme niečo SD6, král H2. No neverím tomu ani trochu, ale hrozí D5, hej. Má takú dvojitú väzbu. Ešte to budem musieť vyriešiť, no. SC7, dobre, král H2. Dobre, teraz mi to chce na D5 normálne zobrať dvakrát. Sd5. Sd5 mi chce asi zobrať na D5. Keď dám veža E1, čo bude robiť? Sd8 a potom d5. Jasné, poveža E1 má SC8. Poveža E1 má SC8, veža bere E6, veža bere E6. Ja už viac nič, no. Tak.
No nič, poďme tu. Neviem, už to není korektné vôbec, no už to je. Už to je blbosť. Tak Viktor má výrazy také, ako človek má s vežou viac, no tak je to tolej prehraté, ako samozrejme má aj veža E1, veža E1, fakt, hej. Wow, SD7, veža bere D1, takto efektne ma ide zničiť, a keď zahrám veža E1, veža E1, no nemám to ako kryť, no. Tak. Dostajem s vežou menej, no. OK. Mohol som si nechať dať mat radšej. Fajn, tak sa vzdávam. No dobre, pekná partia, len som sa tam, to veža bere E6 bola blbosť. Dobre, tak teraz ideme zapnúť Viktora a pozrieme sa na tú partiu spoločne. Dúfam, že sa mi to podarí, aby bolo Viktora aj počuť. Dobre, Viktor, takže gratulujem. Si tam? Ďakujem, otrasná partia. Otrasná partia? No, tak znova som nič nevidel. Môžeme prejsť postupne. Pozriem sa na teba. Dobre, neviem, že či je ťa počuť. No, ale dúfam, že hej. Tak. Dobre, myslím, že toto mám dobre nastavené. Dobre, asi by ťa malo byť počuť. No tak. Poďme sa teda pozrieť na tú partiu. Povedz nám, ako si to hodnotil a čo sa ti zdal byť taký zlomový bod. Kedy sa partia zlomila? Kedy si už vedel, že máš vyhraté? Vyhraté? To je ťažko povedať, ale napríklad naštval si ma, že si zahral koník E5 variant. Kedy si som ohrával, prehrával Kasparov bodajže. Nie, tak koník E5 sa mi nepáčilo, že si zahral. Preto som toľko aj strátil času. To som to hrával z obieli, samozrejme, aká ruka na nehrávam. Dobre, koň G5, aby diváci vedeli teda tu v tejto pozícii, po kôň D7, koň G5 na karokán. Ja som to trošku komentoval, že pointa je teda počkať si na to, že dosť často hrozí koň E6 a čierny, keď sám zahra E6, tak potom si zavrie svojho bieloplného strelca. Takže áno, toto je variant. Ja myslím, že to hral aj ten v tom zápase Deep Blue Kasparov, nie? Keď vlastne počítač prvýkrát porazil človeka. Môže byť. Jednoduché, ja viem, že všeobec toto hrával Kasparov a preto som to vlastne začal hrávať. A hrával som to, neviem, pár rokov, ale už bolo to dávnejšie. Dobre, ja poprosím divákov, že či teda Viktora počuť, aby nám dali... Ale hej, jeho počuť. Dobre, ja som si to už pozrel. Tak super, no dobre, koň G5, keby si videl v databáze, tak by si videl, že ja koň G5 hrávam, či nemám na to partie v databáze? Neviem, tak ďaleko si nedošiel. Tak ďaleko si. No dobre, no tak koň G5 ja zvyknem hrávať, áno. Teraz koň F6, normálne ťah, SD3, E6, hej, tu je zase po H6. Inak celkom populárne, neviem, či vieš, Viktor, že H6, koň E6, dáma B6 a že necháš si zobrať koň F8, koň F8, a bielý má dvojicu strelcov, že stojí lepšie, ale je to také hravé, no, ako dá sa hrať za čierneho. Videl som to nejakých hráčov hrať toto, aj mne to hrali. A bielý tam má trochu výhodu, ale nie je veľkú. No. Ja viem, že taký variant je, ale nepoznám ho a nechcem som ho skúšať. Hej, no dobre, tak radšej E6, jazdec F3, teraz zase po H6 by prišlo to kôň E6, FE6, SG6, král E7. A čierny má strašne zlý vývin, hej, čiže SD6, dáma E2, tak,
koň f6. A tu to, poznáš to král e7? Že po dáma h4 král e7? To je nejaký spečke, to bol Karpov bodajže, alebo kto? Áno, áno, asi, myslím, že Karpov, hej. Veľa takýchto diagramov bolo. Hej, král e7 s tým, že g5, takže dáma e2. No a teraz ty si teda veľa času strávil v tom otvorení, dobre, dáma c7, za mňa rošada asi v poriadku, že? Áno. B6 a teraz napríklad toto b3. OK, b3. Ja s tým b3 nie som úplne spokojný, neviem, či by si to mal akurát hrať, tak ja som myslel, že bude čo hrať viac klasicky, že zahrať napríklad kone 5. Áno. Ja musím sa potom rozhodnúť, čo s tou rošadou, samozrejme asi skôr, keď budem mať kone 5 a strát f4, tak pôjdem skôr tú krátku rošadu, si zahraješ to nejak klasicky. Ja som myslel, že nejaké kone E5 napríklad. Čiže kone E5, CF4, veže do centra, a takto, hej? Nejaké kone E5, strot B7, strot F4, ja musím zahrať rošadu, lebo po C5 je strot B5, šach, rošada. Ty zahrať, neviem, veža T1, ja zahrám C5, zober DC a je to nejaká klasika. Hej. Ja si pamätám nejak v analýzach, že teda takéto niečo, že B3, ale veľmi matne, ja som vôbec nečakal tento variant, aj ako nepamätám si to, ale... Niečo sa mi takéto marilo, že teda ten strelec ide na B2, akože to je taký jedovatý systém. Ale je pravda, že ja som to aj spomínal v komentároch, že to F4 oslabujem a môže to byť problém, že mi tam vletíš na to F4. No. Tak mne sa B3 ťak ako nepáčil. Hej, súhlasím. Že byť, nepáči sa mi. Jasné, no. Ani mne sa veľmi nepáči, priznám sa. Ale tak dobre, no tak B3 a poďme k tým zápletkám, ktoré vznikli s B2. Možno skôr C4, strot B2 sa mi tiež úplne tak, že som zahral si hneď B3, strot B7, C4. Hej, len ty na to F4 potom môžeš ísť cez H5, hej, čiže... No možno aj, ja by som možno aj niekedy tvrdo hlavou zahral aj G3. Som častokrát rozmýšľal, že neviem aj tam ďalej, že zahraš G3, keby som neskočil hneď na F4. Aha, tak, napríklad tu, hej, že pokúvam D5, že G3, hej. No alebo o trošku neskôr, keď si teraz si zahral niečo, čo si zahral. Ja som išiel veža D1. No alebo tu, že keby som zahral dlho rašadu, ty by zahraš G3 napríklad. Mhm, mhm. A neviem, ja tam G5 som pomalý celkom, ty už ide C4, C5. Áno, že po veľkej rošade by prišlo G3. Ja som toto ani nejako veľmi nezvažoval, skôr som chcel to kôň E5 tam nejak dať. Ale to G3 je pekný ťah, áno, obmedzujem ti ako vlastne tri figúry, to F4 beriem a potom chcem ja sám ísť, no. Áno, G3, výborne, čiže kôň F4 si zahral najprv, dáma E3, rošáda. To kôň E5 ma tiež trochu prekvapilo, ale bol som len tak psychický, že musím zahrať rýchlo nejaký ťah, takže zahral som G5 rýchlo. Aha, ja som myslel, že si to čakal, že si tak blicol. Nie, ja som bol, videl som, že tie kone 5, kone 5 sa mi nepáčilo aj, že možno teoreticky sú jem niečo lepšie vo variante, že zahrám strot pre E5. Ty zoberieš DE, ja zoberiem všetko na D3, zahrám C5 a že môžem stať o niečo lepšie, lebo ty máš slabého na E5 a hej, čiže ja mám toho strelca. No. Hej, tu takto to... A asi ty máš slabec za to... Áno, ale ja som myslel, že teda ako podečku vymeníme, že to taká remíza nejaká by bola, že toto... No dobré, a čo si čakal na miesto kôň E5? Neviem, ja to teraz G3 sa mi jednoducho nepáčilo. Teoreticky som rozmýšľal aj na strot E4 možno. Hej, len to som nechcel ísť, že F5, G5. No a po F5 strot D3, ja neviem, či to je také dobre to tvrdé, že chcem... Že sú E4, F5, sa D3 sa vrátiť, no nechcel som ísť do tohto. Nakoniec vlastne som si do toho aj tak vlietol, že si tam dal to G5, F6, ale... Si tam dobre asi stál, len potom si tam niečo pokazil. Ja som tam niečo som sa neprehlídol. Či ja som tu druhý ťah na miesto kôň E5 som zvažoval veža E1 urobiť s ďalším SF1, hej. Že teda už by si asi zobral toho koňa po teda strelca na D3, že veža E1 kôň bere D3 nejaké, ja neviem, veža bere D3. A zase taká akože vyrovnaná pozícia. Také príliš pasívne sa mi to zdá za teba, že nesnažíš sa oproti hru, snažíš sa obrániť. Áno, že robím také na pohľad dobré ťahy, ale v skutočnosti je to, hej, je to meké trochu. Je to meké, no tak som zahral kôň E5. To možno aj tak mal zobrať možno nejaké primitívne kôň bere D3, že bere D3 F6. Áno. Možno aj po konce 4 vydlapnúť sa a zahrať, že zahájú sem. Ale tam ešte po F6 možno kôň
Gyšo, či to dáš, vieš, aj 8 iba. Takže ja sa tam na Gyšo nechceš skákať nikdy. Tam. Hej, hej. On toho strelca zobrať. Dobre, čiže poďme sa posunúť ďalej. G5, vieža E1 som išiel s tým, že teda už chcem SF1. Teda, tedy si zahral jazdec D5, to... Je taký podarený ten ďah. To ma prekvapilo, to kôň D5 som nečakal. Ja som išiel dáma F3, zdá sa mi, že to je jediný ťah za mňa, pretože inak mi dáš F6 a... Tak asi jediný, asi nie. Na H3, no myslím dáma F3 bola ešte v pohode. Dáma H3 som nechcel H5 dostať. Áno, H5 by som zahral. H5, G4, tam idem pod pešiakov. A povedzme dáma D2 som tiež nechcel, že F6 je F3, G4, strácam na H2, tam som nevidel veľmi protihru. Možno, že sa to dá hrať, ale... Asi nie, no tak dáma F3, dobre, poďme teda ďalej v partii, F6, kôň, no a tu kôň G6, veža E8, a tu som si dlho vyčítal, že som nešiel teda ťah dáma H3. Lebo ja som... Okay, ale ja myslel som, že možno pôjdeš aj kôň C4, bolo tiež ešte otázne, myslím kôň G6, opäť kôň G6. Kôň C4 môže byť, áno, áno, jasné, kôň C4 je ťah a dobre, a po SH2, král H1. Ja chcem chytiť strelca, tak je to celkom riskantné, ale neviem. Na E6 ale visí, keď na E6 zoberieš, tak už zabraníš F5 a všetkým pešiekom. A možno zase kôň F4 po král H1, nie? Strelec bere H2, král H1, kôň F4 a král bere H2 veľmi nechceš, lebo kôň bere D3. Ale D3 možno mám, nie? Nemám kôň D3. D3 kôň D3. Tak ja to potiahnem teda, hej, že... Kôň C4, ale zruší nám to asi tú našu partiu, ale pamätáme si, ako sme. Ja vlastne to je takéto sivé, aha. Čiže, moment, ja to urobím takto, že... Čo sa budeš asi musieť znova posúvať? Ja to budem asi musieť posunúť teraz, hej. Čiže F6... Moment. Tak. Dobre. Takže tak, aby bolo vidno šachovnicu. Celú. No a teda kôň C4. Áno. Toto rozmýšľame. Strelec bere H2. Král H1 a kôň F4 ja navrhujem, že teda kryješ aj E6 a král bere H2 veľmi nejde. No a G3, tu do hlave. G3, tu? Áno. Wow. Neviem, tak jaké wow. Rám na čo. A že dobre, ja viem, hej, že sú E4, že tak. Po kôň D3 dáma bere D3, ja mám akože chcem zobrať figuru tu do hlavu. No, wow, tak, ale je to ako ťažké ešte, že... Samozrejme, nemusím kôň F4 zahrať, ale... Takéto nejaké veci... No to asi pomalé. Asi tam nie je to dostatočné, to možno... F4 by som zahral si. Moment, je to... No, nie. Dobre, tak... O, ja som to zase zmenil nejako. Čo som to tu urobil? Mal som to nechať celé, no nič nevadí, odídem odtiaľto. Moment, takže toto analýza na život takto. Ach. No, zamotal som sa teda v tejto, s tými tónimi, dobre, takže. Už to vidieť asi. Dobre, SH2, král H1. No, tu sa trochu prezno, to som pre, takže kôň C4, tu sme rozmýšľali. SH2, král H1. Dalo sa, no ale aj toto, dobre, ale aj toto sa dalo hrať. Kôň G6, pozri sa, kôň G6, veža E8. A teraz ja som zahral C4 a potom som si neskôr uvedomil, ja som myslel, že pôjdeš kôň F4, že paráda, že super, vymením koňa, všetko v poriadku, ale potom som si uvedomil, že teda ty máš tak
A tu sa mi zdalo, že už kompenzuje. To nie je také jasné, ale chcel si rozprávať o Dama H3. Hej, a to Dama H3 teda, neviem, tiež nie je zázračné. Ale je to Dama H3, no? Tak čo by si? Dama H3? Ja neviem, Dama F7 alebo kráľ B8. Áno, ja som myslel, že Dama F7, no a teraz ti zahrám C4. Tak možno kráľ B8, možno miesto to je lepšie. Dama H3, dobre, kráľ čiže B8. Po Dama H3 ideš kráľ B8. C4 aj tak chceš? Možno. No, a asi aj tak C4, hej. Čiže, moment, tak, C4. Tak teraz skočím možno to kôň F4 a vymením. No, kôň F4, kôň F4. Stroz F4. Stroz F4. Takže E6 nikdy nemáš, lebo mám stroz C8. Aha. Možno keby si radšej ustavoval miesto šípkovať, ale dobre, aj za cenu sivej šachovnice, ktorá... No dobre, no tak budeme to ťahať teda tak. Dama H6 nemáš asi? Možno... Alebo som... Práve že možno mám, no. Sa neboj. Rozmýšľam nad tým, že či mám Dama H6. Dama H6, no ja zahrám aj C5, ja nemusím nič tam. Zastupiteľ možno C5 aj tak. Neviem. Je tu aj ťah D5 možno, aj hej, D5, sobere F6 dosť často také nejaké. Ale to ti otváram figúry, hej, toho strelca ti otvorím. No, dobre, neviem. Všeličo, no, ako, dajme tomu tento variant, pozrime, že tak, dáma bere F6, dáma, teraz strelec bere H2, alebo veža bere H2, nie? Král F1, hej, ja sa uhnem tu. Asi v pohode. Možno... Neviem, to vieš, H8 by sa zbytočne pomáhalo. Podľa mňa C5 by som zahral, nechcem aj takto zvedovca. Zaujímavé. Čiže podľa ma H6, C5 hneď, hej. Samozrejme tiež, že vôbec bez prepočítania, neviem, čo sú komplikácie po nejakom DC5 alebo D5. No, asi D5. Ale teraz znamená čo? Aj D by som aj tak asi zobral. Komplikácie veľké, no tak. Asi SF6. OK, hralo by sa niečo iné. Poďme teda ešte k partii. Že veža E8. Ja som išiel hneď C4 a tu som stratil pešiaka. Kôň F4. Možno aj na F1 bola otázka. A určite zbytočne rýchlo si zobral na G6. Kôň F4. Bol nejaký ťah, asi G3 bola, alebo niečo také? Či tuto nebolo? Možno aj to G3 bol. Vieš čo, ja som G3 ani nejak veľmi nerozmýšľal, ja som to hneď zavrhol, lebo že C5, ale aj je pravda, že po C5 ja mám C4 a ešte fungujem. Po C5 nemáš stroz, E4, lebo berem kuň, bere G6. A ty po C5 hráš D5 jednoducho. Práve. Môžeš potiahnuť G3, hej, C5, hej, D5. Hej, G5, G3, C5, D5. Áno. Mhm. Že tam teraz po nejakom, že... Inak by som ešte chcel vyzvať divákov, aby sa tiež možno zapojili do nejakej tejto analýzy našej, pretože my tu analýzujeme a ako neviem, že do akej miery je to zrozumiteľné. Dúfam, že je. No ale o chvíľu teda budeme hrať ďalšiu partiu, len ešte toto by sme chceli pozrieť, že jasne C5, D5. Teraz ED asi. ED5, neviem, či SF5 si chcem vložiť, alebo nie, asi tak. Či nechceš tam ísť dámou, no. Král H2. Možno dáma G4 ešte, hej, že tak, či tak, král H2. Dá, no. To je dáma G4, ale potom znova... Okrem toho, ja viem, že môžem akože ukral bol som nejak v zásade o tých strelcom na C2 napríklad, ale dáma C6 je zase možno niekedy, ale teraz je GF. A pokryl som si mat na G2. To sú mi viac. Zase možno strel C2, alebo niečo také, ale tak samozrejme znova je to pozícia pre človeka ťažká. Hej. A môžem aj toto vložiť, nie? Môžem tak? Ešte tak, a vlastne hej. Aj to je také. Tiež diskutabilné, hej, možno môžeš, čo ja viem, toto môžeš urobiť. Tak konieš, no. Nie, ja by som, no, aj toto nie je jasné, ale
by som možno aj tak GF radšej zobral. Ešte tam má C6, ty bereš GF a usmievaš sa? No, neviem, každopádne. Neviem, to sú presne tie momenty, kedy treba povedať neviem, lebo toto fakt zložité, ako no. Gf4. Teraz bereš strieho C4 a ty sa braníš tak... Hlúpo, že pohodám a C6 hráš GF za sebe. Ešte máš šach na F4. Ešte mám aj šach a F3, hej, ja môžem aj, akože asi aj toto urobiť, nie? F3. Áno, môžeš. Čiže, ako to ja mám obrany. Skôr sa mi zdá, že je to dobre za mňa, tak nejak pocitovo sa mi vidí, že by to malo byť dobre za mňa, lebo tiež máš slabého kráľa a no mám figuru viac. Ale podľa mňa všeobecne asi je to ťažké za teba, len musím nájsť tu ten dobrý ťah. Hej, a ja som vôbec G3, akože nechcel som zahrať, že dáš C5 a že tu sa ti otvorí. Ja som to vôbec ani nejak veľmi nezvažoval. Tu vieš, strel D4, ty si zahral nejaký hrozný ťah. Ja som zahral... Že E6, ale... Ja som zahral hneď vyžober E6, no. G3 bolo. To bol asi jediný ťah, ktorý som počítal samozrejme v tejto pozícii. Ktorý? G3. Aha, zase G3, aha. Nechceš zobrať pešiaka. Áno, samozrejme, že tak. A ja po nemám dáma F6, G3, strot, T6, dáma F6, bež aj F8, nemám obe na E6. Ešte raz, aký variant vravíš? Že G3, strot, T6, dáma bere F6, bež aj F8. Mm-hmm. Je tam aj šach, bohužiaľ nemám, a potom nikdy C5. Ja možno mám zahrať C5 predom, možno to je otázka, teraz som rozmýšľal po strelci T6. No neviem, tu strelci D4 nechcem vymeniť v zásade toho strelca. Čiže... Tu zahral, že je G3, strelci D6, dáma bere F6 a tu by som zahral C5. Teraz možno tá beža je viac labilná. A teraz keď aj tak sú E4? Neviem, tu boli nejaké, možno aj vtipy boli, neviem, či fungujú. Nefunguje strelec E5. Dobre. Aké vtipy? Sú E5? Wow. To má dáma pre E5 a potom strelec E7 šachy. Aha, sú E5, inak toto ako taká kombinácia, hej. Ale tu má biely dáma pre E5, dáma pre E5 a medziťah. No dobre, takže bolo to zložité. Ja som sa nezorientoval, ako veža bere E6 je ozaj príliš ambiciózne. Ja som totiž to nevidel. Neviem, ako to chceš inak kryť, keď nedáš dáma D7. Dobre, ale poprvé, že mám dáma D7 a podruhé sa mi nepáči, že aj keby som ja v zásade to nekryl, tak ste mňa normálne. Keď ty si niečo obetoval a málo si dá to dostal. Pešiek asi dostal akurát naspäť. Áno, že to riziko, ktoré som vynaložil, je nestojí za to, že keby to aj vyšlo, tak je vyrovnaná pozícia, no. Samozrejme, to som sa zle rozhodol, dáma H3, dáma D7 a tu, ja myslím, že toto už není treba ďalej pozerať, že to je už prehraté. To je už asi koniec, no. Tu som ešte skúšal niečo a teda vyhral si ešte pekným motívom s tým, že hrozí veža H1, veža H1 mat a teda tu ideme už, na ďalšiu partiu. Tu už je koniec. Dobre, tak ideme na ďalšiu partiu. A potom sa zase spojíme, takže teda vypnem tvoj zvuk. Aby sme nekomentovali počas hry. A môžeme ísť na ďalšiu partiu. Dobre, tak dajme odvetu. Veľa šťastia. OK, takže E4, E5 a ja ešte toto potrebujem upraviť. Okay. Dobre. Tak, kôň F3. Pôn C6. Škótska. Takto. Dáme to
Takto a ešte ja ten zvuk ešte upravujem. Moment. Toto by sme mali. Toto dáme tichšie. Dobre. V poriadku a ešte dáme naspäť tú hudbu. A on hrá tento gambit na mňa, C3. Takže... OK, malo by to byť fajn. C3. C3 je gambit, neviem ako sa volá tento gambit. Asi centrálny gambit alebo tak. Tu je dobre dať D5 podľa mňa. Dá sa to aj zobrať na C3, to je tiež. Kôň bere C3 a D6 a takto hrať, akože prijať ten gambit. Ale D5 hneď. Aha, SD3 a toto je nejaká Viktorová už príprava. Pretože normálne sa to berie na D5, dáma D5 a CD4. Toto je už novinka pre mňa. Teória skončila. OK, tak mám tu ťah SG4 napríklad. OK. Ja chcem asi aj veľkú urobiť. Aby som sa rýchlo vyvinul, aby som mal hneď tlak po destĺpci. Tieto ľahké figúry potom už vyviniem niekde inde. Ale chcem čo najskôr skryť kráľa spod toho E-stĺpca. Ten ťah SD3 Viktorov je buď geniálna novinka, alebo je to... Je to nejaká blbosť, no. Lebo obyčajne, normálne vravím, sa berie na D5. Neviem, čo teraz chce hrať. Už sa vidno, že sa už zamyslel na chvíľu. Možno môže ísť malá rošáda. Tak ako môže, no ale... Možno aj dáma D7 urobím. Alebo zoberiem. Zoberie dáma D7. S ďalším veľká rošáda, koň F6. Veľmi ľahký vývin má... Čierny. Trošku ma prekvapilo, že Viktor zahral takéto otvorenie. OK, môžem zobrať na E4, dáma D7. Povedzme, že SC6, dáma C6. Veža E1, SE7. Neviem, či mi tam niečo vadí. Môžem ísť aj hneď dáma D7. Dobre, zdravím Viktora, Matyho, Lukáša, Mateja, všetkých vás zdravím. A teda mám tu problém v tomto tvorení, alebo nie že problém, ale rozhodujem sa, že či debere E4 alebo dáma D7 hneď, s tým, že chcem robiť veľkú rošádu neskôr. Dobre, ja to vezmem. Není to také jasné, no dobre, vezmem to.
S trochou šťastia v tejto pozícii by som mohol ostať s dvojicou strelcov, keby zobral nejako na c6 a na d4. c6, dáma c6, kôň d4. cd1, kôň. Bere c6. Teraz keď sa vrátim niekde strelcom, tak ostávam s dvojicou strelcov, no. Mám ale kráľa v centre, to by som chcel čím skôr ho samozrejme skryť. Buď na veľkú rošádu, alebo niekde dať takto vývin, malá rošáda, potom niečo z tohto. Tak držte palce, nech sa mi to podarí. Viktor úpenlivo rozmýšľa, ako vidíme. Je to ťažká otvorená pozícia, je tu veľa možností, akože tu on môže vyletieť niekde dámov nejako tak, môže zobrať, potom je to celé otvorené, ja s kráľom v centre. Môže to byť ešte nebezpečné. Aha, H3. No dobre, H3 strelec, H5. Ideme držať. Môžem aj zobrať. Zobrať a ísť. Aha, nie, tam je SF5. Moment, ale to SF5 bude aj tak. No nič, idem tak. Viktor krúti hlavou, niečo sa mu nepáči, ale neviem, či teda jeho pozícia alebo moja. Pretože dosť si koledujem ako s tým kráľom na E8. Ale už len jeden ťah potrebujem. Jeden ťah a bude všetko v poriadku. Pokiaľ nedostanem SF5 teda. Môže, podľa mňa môže zobrať teda CC6, dáma C6, JD4 a zase tento variant CD1, J, C6, H5 naspäť s tým, že proste mi ostala dvojicu strelcov. Asi stojí lepšie čierny trošku. Mám takú nádej, no ale... Týmto CC6 si dosť ničí akoby muníciu, že... Už proste potom nebude mať dosť sily niečo vytvoriť. Aha, takto, dáma B3. No dobre, teraz ja hneď vidím teda, že po rošáde kôň D4 nejde zobrať, lebo mat na B7. To je jasné. No tak môžem teda vložiť toto. Sobere F3, sobere F3 a rošáda. Môžem ísť takéto niečo. A keď on má teraz dvojicu strelcov, SG4 mám F5. SG4 mám F5 a keď zahra niečo iné, tak sa začnem vyvíjať. Mám pešiaka viac. Možno nejaké SC5, SB6, keď sa mi podarí urobiť, tak výborne. Dobre, aké iné ťahy tu mám ešte? Mám tu kôň F6, ťah kandidát. Ale to...
to je podozrivé trošku. To môže dáma bere B7 urobiť. Tu strácam. Aha, a ona SF3 môže tiež dáma bere B7? Nie, to je sobre E4. Nie, to je blbosť, to je veža B8. Dobre, čiže ja môžem zobrať. Ja môžem zobrať. Zobere. A veľká rošáda. On môže ale zobrať tu. Ja nemôžem kvôl D4, lebo visím na B7. To je blbé. Budem môcť ísť kvôl F6. Kvôl C3. Môžem zobrať dámov. No dobre, ja to beriem. Ten strelec už dosť by bol neužitočný, keď už odišiel z väzby. Tak zrazu ten strelec nemá veľmi čo robiť na H5. No a teraz môžem ísť rovno veľkú rošádu. Alebo musím. Možno aj musím. Dobre, očakávam, že teraz vezme tu. Ja zahrám asi jazdec F6 a potom... Potom hráme takúto pozíciu, kde nestojím príliš dobre, no. Jazdec F6... Môžem aj hneď zobrať, ale to mi zdvojí minimálne. OK, idem jazdec F6. Chcem ísť možno jazdec D5. Hrať to na toho izolanta. A snáď sa mi podarí nejak vyvinúť. OK, jazdec C3. Nestojím dvakrát dobre v tej pozícii. Môžem ísť kôň A5. Kôň A5, teraz kde pôjde dámov? Na C2, dáma bere D4, Získam pešiaka. Potom chcem ísť dáma D3. Ale on má kôň B5, tu mi hrozí mat. Ale ja mám dáma C5. Mám takéto niečo. Kôň A5, dáma C2, dáma bere D4. Keď zahra CE3, idem dáma D3, chcem vymeniť dámu. Ja myslím, že môžem tak urobiť. Dobre, no poďme tak. Ja už mám menej času, iba 8 minút. To je zlé, no ale dobre tak. Teraz som chcel zobrať. Ďaká za komentáre, za pochválu hudby. Nie je to hudba, ktorú bežne počúvam, ale je to taká bez autorských práv, ktorú môžem púšťať. Aha, Viktor sa teraz diví, lebo dáma F5. Ja vidím už, dáma F5 som prehliadol. Ach jaj, no tak vidíte, ja sa zabávam tu nad somarinami. Ach bože, nie. Nie. Tak to je zadarmo figura, no. To som nevidel dáma. A teda už som si to potom všimol. Už som si to potom všimol, že... Že dáma F5. Ajaj. Viktor ešte hľadá kompenzáciu, ja už som to trochu zabalil teda. Tak vidíte, čo urobí, keď vám ujde pozornosť. No, tá šach je strašne o pozornosti. Ako náhle si dovolíte proste upustiť z pozornosti, tak potom... Potom je koniec už, no. Tak ešte idem tak.
Ešte chabá kompenzácia tu možno, ale nie je tu asi žiadna kompenzácia nebude. A to vám mrzí, že táto partia skončí takto rýchlo. Tu nebude čo analyzovať veľmi v tejto partii, no. Iba to otvorenie, fakt akože... Tam som sa mal viac zamyslieť, nejak to vyvrátiť, to sa do 3. Veža D1 dokonca zahral. No tak... Tu mi už nepomôže ani nič. Ešte skúsme. Kôň D4. Naďalej neviem, že čo, ale tak niečo ešte vymyslím. Ale očakávam, že sa vzdám tak do dvoch ťahov. On to nemusí tú dámu ani brať vlastne hneď. No. Môže ísť SC6 teoreticky. A tam mám veža D1, no. Teda dáma bere D1. No Viktor, hraj niečo, aby to nebolo to trápne, takto dlho takáto pozícia prehratá, kde mi visí dáma na D4. Poďme. SE3. Tak nebral ju. No veď áno. Nemuseli ju brať. A dobre, a keď zahrám G6? Môžem zahrať G6, to je SD4, SF6, aha. Dobre, a keď uhnem dámou niekde... Povedzme sem. To je SC6. Tu mi dá mat na C8. Dáma C4, SC6, vysí mi veža, musím veža D1, veža D1. Bebere C6, veža D8. Král B7, dáma C8, mat. To je mat. A nemôžem ísť... Dáma E5. To je dáma E5. No tak idem sem. Tak. Dáma B5. Dobre, tak si zobral figúru. Nezobral mi dámu, zobral mi figúru, to tiež stačí. Dobre, tak sa vzdávam. OK. Tak teda zapneme Viktora. Čo na to povie? No vítaj, Viktor. Čo na to hovoríš? Prvá partia znova. Ja som prehľadal dáma F5, ale už skôr sa stala chyba. Poďme sa pozrieť na to otvorenie celé. Čiže trochu si ma prekvapil, že si to zahral takto po D5, že strelec D3. To si niekde videl, alebo to si sám vytvoril? Pravda povediac, ja som poznal tento variant C3, lebo vyhral to niekto z Grickách, takže som poznal variant C3 a viem, ako sa má hrať na variant C3. Samozrejme, tam skoro bie, čierny má minus 1, sa hrá DC3, strel C4, CP2 a tak ďalej. Zobere sa jednoducho tých dvoch pešiakov, je tam minus 1, ale tu strel D3, to som videl, že taký ťah je.
Samozrejme, už ďalej som nevedel, čo? Ale tak asi od B4 aj vonkoncom. Tam bol nejaké no, také... Lebo ja tu ešte ťa preruším. Ja poznám teda hlavné, že E bere D5. Dáma bere D5, CD4, SB4 šach, JC3, SG4, SE2, hej, zaväzbený si a teraz SB3 a dáma C4. Že ti nedovolujem rošovať. Potom sám čierny ide veľkú rošadu, kone 7 a... Minimálne vyrovnal čierny. Minimálne vyrovnal. Toto sa zvykne hrávať. A týmto sú to 3 si milý variant, ale keď chcem hrať gambit a chcem hrať nejakú neohratú pozíciu, tak nezahrám ED a CD. Neviem, kto to mohol sa zahrať, ale... No tak, ale tak sa... Rovné, ale... Hlavná línia ako varianty. A tak získal tam dvojicu strelcov bielý a tak, ale dobre, SD3... Ja som že tak pozeral, že toto sa videl som, že dá sa hrať taký nejaký variant, kde je nejaká rovná čierny sa má v povede, má izoláka bielý. Ale strelc Z3 určite radšej budem bezpečný, ak budem sa niečo tam snažiť v rovnej pozícii, kde čierny musí zahrať presne aj. Ako by som mal hrať takú nudnú pozíciu. Na to som hral samozrejme gambit. Áno, áno, však gambit je o tom, jasné. Aby si teda mal aktivitu, aby si hral neobohrané pozície, ale... Dobre, SD3, aj tak napriek tomu sa mi zdalo, že dobre, že strelec G4 je za mňa asi v poriadku. Tak ja som vedel jediné, môžem ti povedať, položenie, aké DC sa dá hrať. DC, ED, CB, strelec B2 a potom tam bere D5 rošáda. A sa to akože tam nejaká rovná pozícia znova. Jaj, ale dobre, ale to vyzerá dosť hrozivo za mňa, nie? Tam máš taký... to sa vyzerá trochu dosť hrozivo, ale hneď máš strelec G4, po konce 3, myslím, že tam má A5 alebo niečo také, lebo strelec F3 nemôžeš, ale nie je to také jasné. Nie, no tak akože rovná pozícia v gambite je celkom dobre vyústenie pre toho, kto hrá gambit, hej, že... Áno, ja viem, že máš dva pešeky, ale z druhej strany tam rošada hneď útočí ti na tvoje figúry, máš poviazané. Jasné, samozrejme, hneď biely ide vývin, ide veža E1, hneď ako útočí, mám zlý vývin. Hej, teda v tejto variante ešte raz to ukážem, že D bere C3, E bere D5, C bere B2, medziťah, chcem zobrať vežu, čiže strelec bere B2, dáma bere D5 a malá rošada. Neklikáš a šípky tu. Radšej šípky, lebo aby som to nie... Alebo dobre, tak ja to dám ešte raz. Správ to si už ako niečo nepovedal. Dáma bere D, teda tak. Strelec bere B2 a dáma bere... No ale vieš, to ma prekvapilo, že porošla dáš strelec G4, konce 3 dáma A5, je to rovná pozícia, ale si dosť poviazaný za tých dáma A5. Vlastne neviem, niečo môže byť aj dáma B3 nejaké, alebo niečo. No je to akože nejaké... Rovné, ale si tak poviazaný, dlho rozsadu idem spraviť a nejaký útok nevidím. Rovná pozícia samozrejme, treba poznať. No, tak dobre, počítač to hodnotí 0-0-0 veľakrát, ale jasné, že ja by som toto teda nechcel hrať čiernymi asi, no. Strelec G4 každopádne si ma prekvapil, neviem čo sa rastu. Dobre, ale SG4, ja som spokojný s týmto svojim ťahom SG4, mne to sa zdá byť v pohode. Aj XD napadlo, možno aj CD som mal zahrať, ale... Moment, skúsme dať takto túto analýzu, aby to nebola sivá tá šachovnička. OK. Dobre, ale toto je nejaká blbosť. Toto je nejaká blbá partia tam. Nie, rozbor partie, analýza. Dobre. Dáme to takto. No jasné, dobre, tak to môžem aj. Fajn. Dobre, takže teraz vidno šachovnicu celú. Tak poďme k tomu SG4. Mne sa to zdalo byť celkom dobre za mňa. SG4, dobre, rošáda. A teraz som zvažoval aj dáma D7 zahrať hneď. Si neodpovedal mi na otázku. No, akú otázku? Čo by si zahral po CD4? Tu teraz? CD4. No, tak ma napadlo mi.
potom som zistil, že asi nič moc. Asi nič moc, no tak rôzne, môže ísť aj kôň F6, alebo... No kôň F6 možno by mi akurát nevadilo, možno nejaké, ja som myslel, že nejaké prozaické možno aj ZHDS, z E4 a kôň F6. No, alebo takto, hej, hej. Že si nechal zobrať na C6 a čo? Hej. No vyrobneš. Tak z pozitu som ti povedal, že aspoň by sa niečo dieť. Mhm. Neviem, či to D4 bol taký. Tiež neviem, čo si mal zahrať. No dobre, tak... Mne toto mi pripadá akože v tých gambitoch, ktoré sa hrajú, v tých centrálnych gambitoch a tak, alebo v škótskom gambite, je väčšinou toto dobre za čierneho. Tak to narazí to centrum, keď má bielý dvoch pešiakov, čierny to narazí ťahom D5, zahra jazdec F6, zahra SB4, niečo v tomto zmysle urobí rýchlo vývin a... Akože, že napríklad, že šach, hej, teraz čo CD2, alebo JC3 povedzme, JF6, niečo takéto. Po E5 idem jazdec E4. To môže byť. Pripadá mi to dosť zdravé za čierneho toto. Ale ty si zahral nebezpečne, ty si zahral rošádu a teraz... D4 sa mi nepáči. A teraz no, hej, robím pešiakový ťah, nerobím vývin, zase dávam ti aktivitu. Myslel som, že nejaké kôň F6 zahražal. Kôň F6, alebo dáma D7 som chcel ísť, že teda... Dáma D7 to tiež sa mi úplne nepáči. No ja viem, môžeš zobrať a JC3 tempo a tak, ale... To už není také silné, ako v partii bolo. Možno, že ED, dáma D5, veža E1. Tak, tak, veža E1, nos E7. A teraz možno aj strat E4, no. Niečo to podobného. Aha, že tak. To je to iné. A vtedy som nemal veža E1, tak možno veža E1 je pre mňa plus, že máš strat E7. Čo to ešte plus pre teba, hej? Dáma D7 znova tam nejaký. Napríklad tak, teraz zase CD4, hej, alebo H3 najprv. To H3 neviem, ja som potom myslel, že to úplne také dobre nie je, potom som zase si to rozmyslel samozrejme, lebo to má svoje plusy a minusy, to H3 a... Hej, hej. To kôň F6 sa mi páčilo. No, alebo dobre, tak kôň F6. Strac G5 asi, no neviem, tak... G5 asi nepáči sa mi. ED tiež nič nezne, keď si raz G5, neviem, či máš čo hrať. Možná aj strát, ja sedem. Ešte raz, v akej variante? Pône vše strát, G5 strát, E7, alebo niečo takého. No hej, asi strelec E7, tuto všetko kryjem, SF6, SF6, ED5, dáma D5, veža E1. Ja možno dobijem toho pešiaka, ale myslím, že tak sa to by som možno tak priamo nešiel, ale... Hej, možno aj zobral všetko a ja povedal, no ale tam nič nemám, no. Lebo ty spravíš rýchlo rošadu. Ty toho na D4 odovzdáš a spravíš rošadu. Hej. D4 sa mi vonkoncom nepáči, no. Hej, hej, blbosť, no. Dávam ti vlastne ďalší... Zväčšujem ti aktivitu figur. Neskoro som si to uvedomil, že ten strelec je silnejší na E4 ako na D3. Hej, tu aj dáma sa rozohrala, aj proste útočí na to B7. Jednoducho čierny neurobil nič, iba bielemu zlepšil figuru a tuto už sa mi hrá ťažko, ale no, toto v podstate debere E4 bola asi prvá moja chyba a zároveň natoľko vážna, že už teraz sa mi to hrá dosť zle, no. Tak tu by som možno aj tak išiel, mne sa stalo, som myslel, že skočíš kôň F6, aspoň to bola moja myšlenka, že kôň F6 aj cez všetko znova postrel, že by zároveň protest. Že normálne na malú rošadu to hrať, nie na veľkú, lebo tá veľká, tam máš ešte aj cez stĺpec potom otvorený, aj to dáma B3. Hej, hej, ešte tam je ako ja keď dám aj kráľa na C8, tak neušiel som spod útoku, aj tak som v útoku, lebo bieli, jednoducho sa mu otvoria linky. Takže možno som mohli zhneď kôň F6 a radšej to hrať na malú rošadu, to máš pravdu, to je tiež ťah, no takto. A teraz... Dáma D7, či ešte niečo chcem povedať o tej... Tak tu, že po kôň F6, že čo by sa dialo, no, že SG5 povedzme, SG7... Alebo možno aj musím zobrať na C6, neviem, no. Nejaký teraz rýchly výpad, možno aj dáma A4, ale nie dáma A4, ako nemôžem. To je SF3, to nie? No. Neviem, no. Takže áno, toto som ešte sa mohol. A teraz ja vlastne dáma D7.
H3 sa mi páčilo za teba, že je to asi H3, užitočné pre teba toto mať. Ja som samozrejme tam zistil najprv, som tu boli v zásade iba 3 ťahy kandidáti v tejto pozícii. Som najprv tam A4 počítal ako prvý ťah kandidáta, ale potom som to zamietol. Môžeš tam dať variantu, dáma A4, Horášáda, kôň bere D4, kôň bere D4 a dáma bere A7. Tak je to málo, lebo zahraš kôň E2 šach. Zoberieš mi pole na C4 a zahraš C6. Lebo niečo také. Takže to sa mi veľmi... Hej, a teraz nemá bielý SF4, ako tu tie matové veci. Dobre, tak toto... To ja som nepočítal takéto, ale... Ešte som stále nevedel sa rozhodnúť, či mám zahrať dáma B3 pri dom, alebo bez dáma B3, teda H3, alebo dáma B3 najprv. Lebo najprv som myslel, že ideš kôň A5, nie? A preto som zahral v zásade H3, dáma C2 teraz, nie? A preto som zahral H3, aby keď bol strelec na H5, nemáš dlhú rošadu, lebo strelec F3. To samozrejme mi už nedoplo, že je vlastne po dlhoj rošade tu stále kôň E5 a kôň bere G4. Jednoducho ja som zabudol, že dobre toho strelca kôň E5. Čiže tak to ešte ukážem. Bolo jasné, tak zoberie a potom SF5, strácam figúru. Čiže mohol si ísť aj dáma B3 ako hneď. No, ale neviem stále, či to H3 je plus alebo minus. Ten plus je, že určite robím okno a mám niekedy G4. A niekedy ten strelec na H5 visí, ale zase potom na G4 menej visí. Ale zase kôň E5, keď útočí na ňa. Napríklad dáma B3, dlhá rošada je kôň E5. Áno. Nemôže. Tak, kôň E5. No veď preto som ti aj ja zobral toho jazdca, lebo tu mi to vadilo H3, SH5, dáma B3 a teraz ja som to hneď zobral, lebo samozrejme zase mi vadí niečo takéto. Ale ja by som aj tak možno to kôň A5 zahral tu. Čiže radšej kôň A5, dáma... Ja teraz zobral, som myslel. C2, aha, a že takto. Teraz zahraš D3 určite. Musíš D3, lebo si nie... Neviem, tam som znova... No počkaj, ale tak, stojím, ale tak tu stojím výborne, nie? No neviem, tam ja ho zoberiem asi. Jak? Neviem. To nejak zoberiem. No, ne, no, tak wow. Tak toto som, ja som teda prehliadal, inak dosť zle som sa sústredil v tejto druhej partii, už som bol taký rozhraný. Ja ho zoberiem postupne a možno to budem stať aj trošku lepšie, porovné to bude. Ale budem mať dvojicu strelcov, tak podľa mňa ja ho určite zoberiem. Strelc F3 nepatril sa mi dodávať strelcov znova. Yeah. Veď hej, ja som si myslel, že akože menšie zlo, že proste... Po tej dlhej rošade D4, tak som bol maximálne spokojný s pozíciou, lebo... No áno, tu už biely má ľahkú hru, hej, už ti to ide samo. No lebo ty v zásade, keď nezablokuješ D5, tak je to veľmi zlo. Hej. Ja som sa ešte snažil kôň C3, hej, niečo, ako, keby si šiel napríklad veža D1 na miesto kôň C3. Dobre, no. Tak ako, chcem to hrať na toho izolanta. Áno, ale aj tak, poprvé si nahral, že zahral si slabší môj ťah, a po druhé, u kôň D5, aj tak po veža D1 kôň D5, kôň C3, aj tak sa ti to veľmi nepodarilo. No, nejaké kône sa, akože aj tak stojím horšie. Aj keby sa mi to podarilo nejak celé udržať, to D5 pole, aj tak máš dvojicu strelcov, máš otvorené C-čko na mňa. Obidva ja sa zhodneme na tom, že bielý stojí lepšie tu v tomto, určite, tu není pochyb. Má dvojicu strelcov, má centrum, má ľahšiu hru. A tu je to možno už aj úplne, že možno už aj prehraté, no, ale... Ja som dlhý čas počítal v tej pozícii v zásade, tam už ďalej, keď si zahral kôň A5. Aj kôň A5 som počítal, lebo už som nevedel, v tej pozícii, čo si ty sám zahral kôň A5. Čiže to už bolo tu, kôň A5, dáma C2. Ja som neviem, prečo počítal neustrelal strelec B4, že ešte máš, akože chceš zobrať na C3. Ale to je vlastne o ničom, to strelec B4. Strelec B4, no tak... Aspoň nestrácam figuru hneď, no tak čo zahraš? Veža D1 zahraš, alebo... Tak zahraš veža D1, alebo čo? Tak neviem, ale možno aj strelec F4, alebo... Možno aj strelec F4 by som zahral. To mi zdalo zdraveno. No ako vravím, no toto tu je tlak. Ja by som musel možno... Po dáma D4 mám nejaké strelce, C7 možno.
Keby sa mi podarilo toho kráľa, no, tak no, kráľ má byť na G8, nie na C8. Ja som to úplne zle pochopil, to otvorenie, akože, teda nie je úplne zle, no však na nejakej úrovni som ho pochopil, ale je vidieť, že som sa zle rozhodol tým kráľom na veľkú rošádu ísť. To nebolo dobré. Možno ešte teraz rýchlo ho skryť, kráľ B8 a utekať, no ale... Prosím? Ty ani v zásade veľmi to akože nechceš zobrať po A3, nechceš zobrať bere C3. V zásade no, zverám ti to BC a otvorím. No, tak možno tu pôjdem, SD6. Dobre, A3, teda, no. Teraz neviem, či by som zahral A3, to asi zbytočné, keď... No, neviem, nejaké veža C1 zahrám, alebo veža D1. Stavím strelca, možno postrel z D6, ak budeš veľmi chcieť. Skočím na strelc E5 a potom ho nejak pokryjem tam. Lebo tam je na tie diagonále dobrý. Neviem, to je určite parádna pozícia. Toto je neporovnateľné. Táto figura strelec na F3 s mojim niektorým jazdcom, hej, to podstatne lepšia figura, ľahká, no. Aj keď čierny má všetky figúry v hre, je vyvinutý, nemá zdanlivo žiadne slabiny, ale tie biele polia sú problém. Bielý môže ísť nejaké A3, B4, veže dá, alebo tu takto. Takže bielý stojí lepšie v tej pozícii. No a ja som neuvážlivo zobral. A bez rozmýšľania, to som nepochopil. Hej, ja som, vieš čo, ja som tu aj čítal komentáre, som nejaké, že hudba a neviem čo a proste ja som, no, nesústredil som sa, ja sa ospravedlňujem. Dáma bere D4, som hneď zahral a tempo, ja som rátal iba že dáš kôň B5, že mi hrozí mat, že zahrám dáma C5, že to pokryjem a že v pohode. To problém dáma D4, že to nikdy nemôže vychádzať aj neviem po nejakom strelce E3. Bude to určite zlé. Tak dáma D3, no. Dáma A4. Aj toto som ešte rátal, že S3, dáma D3, dáma A4. To nepri. To máš zať. Kôň C6 nechceš zahrať. Dáma F5 môžeš. No. Hej, dáma A6? Dáma A6 možno B4? Alebo dáma F5 ešte mám? Dáma F5 to mám. Ale to je také, že ja tam sa za každým nejaký koň teraz dáš B4? Po B4 dokonca vlastne. No tak to je zlé, to no. Je to zlé za mňa, no jasné, hej. Dobre, tak teda to je všetko, tu na dáma bere D4 prišlo dáma F5 a stratil som figúru teda, no alebo mohol si aj hneď zobrať, tu si ma ešte vychutnal. Mohol som vieš, zobrať, ale ja som samozrejme, konce ešte som videl neskôr, alebo som povedal si. Potom som si to rozmýšľal, že som mal tú figúru predsa zobrať, lebo sa mi nechcel zobrať beža bere D4 samozrejme, aj keď mám kompletne vyhratu. Našťastie bol tam ešte strelec E3. Hej, mám iba vežu a pešiaka za dámu, ale tak niečo také, ale dobre, dobre, už tu si vyberal cestičky, ako to vyhrať. Dobre, tak ďakujem ti, Viktor, za zapojenie sa. Som rád, že tak rozširuješ povedomie o šachu na Slovensku. Ty sám si mi hovoril, že napríklad v Poľsku to majú úplne na inej úrovni, že tam aj v správach je šach večer, alebo že tam robia nejaké reportáže so šachistami. Je to tak? Že u nás je to také trošku mŕtve, no. Oni majú plus, že majú viac obyvateľov, to je prvý plus, čiže 38 zemov necelých nie. Po druhé majú plus, že majú Dudu, takže keď sa nejaký silný Open analyzuje, tam je 4000 divákov samozrejme, lebo hrá Duda, čo my nemáme. A po tretie je u nich sa viac pomocou toho Queen's Gambitu, takže napríklad, neviem, tam Klaudia Kulon, vicemajsterka Polska, alebo Vojtašek, druhý šachista v Polsku po Dudovi. Mali nejaké tie rozhovory pre tie hlavné médiá a tak ďalej. Hej, ale tak samozrejme, Poľsko je úplne iná šachová krajina ako my. Neporovnateľne s výkonom šachistov, alebo teda koľko majú silných veľmajstrov. Takže tam sa to akože viac rieši. Ale to bol iba taký príklad, že Poľsko, ale teda snažme sa teda nejako rozhýbať šach, aby sa o ňom viac vedelo, aby to zaujalo aj možno ľudí, ktorí ešte nehrajú, ale môžu začať hrať a v budúcnosti sa stanú silnými hráčmi.
No tak ďakujem ti pekne, že teda si sa na toto dal a že si bol prítomný tu v tomto prenose. Ďakujem divákom, že sa zapájali. Tiež môžu prispieť k rozšíreniu šachového povedomia na Slovensku. Budem veľmi rád. No a teda ty, Viktor, si vlastne prvý takýto ako reprezentant v mojom YouTube kanáli. Možno, že sa pripoja aj ďalší nejakí šachisti. Každého poznám osobne, možno, že niekto ešte príde ďalší. No, tak ďakujem ti, Viktor, teda. A ja ďakujem za účasť, určite prídem aj na budúce a určite si zohnaj aj niekoho iného, lebo o toto bude určite aj záujem na takéto zápasy. Dobre, tak určite má to zmysel teraz, hlavne v tejto karanténnej dobe takejto, o to viac, no. Dobre, tak teda budeme končiť. Neviem, či ešte niečo nebolo povedané, asi bolo všetko povedané, takže ďakujem vám pekne, prajem vám príjemný večer. No a ostávajte pri šachu, nielen pri mojom YouTube kanále, ale celkovo pri šachu. Tak majte sa dobre, dovidenia. Dovidenia, pekný večer prajem.